Dobre. Dobre, dobre, dobre. Čau, čau, ahoj. To prosím tě, komu si koupil? No bož, ale bez slipov. This is going on YouTube. No bož, to musíš tak. Pozri ťa. Musíš tak, bubo. No, presne, to je ono. Tak to sa týče. Hula, a tak hula, hula, vieš? Haló, haló. Katarína, uhadí na trikrát, čo mám v ruke. Ale uhadí. Na trikrát neviem. No, hádaj. Čo ste hľadali? Zelené volačo. Tak hádaj, z ktorej ruky to je? Z pravej. A hádaj, kde to bolo? Neviem. Nebolo to tu.